Čo znamená, keď niekoho nepravoplatne odsúdia? Keď je rozsudok právoplatný? To si vysvetlíme v tejto časti podcastu Právo a občan. Právoplatnosť je veľmi dôležitá vlastnosť nielen súdnych rozsudkov, ale aj iných rozhodnutí, napríklad rozhodnutia okresného úradu alebo rozhodnutia obce o vyrúbení nejakej pokuty a podobne. Čiže takmer pri každom rozhodnutí, ktoré sa vydáva podľa našich zákonov, je dôležitá právoplatnosť. Právoplatnosť znamená, že rozhodnutie je záväzné, teda už má právne účinky a je v zásade nezmeniteľné, čiže už sa nemožno proti nemu odvolať. Čo to znamená, že rozhodnutie alebo napríklad rozsudok nemá právne účinky? V podstate to znamená, že na takýto rozsudok môžeme hľadiť, ako keby ešte ani neexistoval, čiže ešte nie je schopný zaväzovať osoby, ktoré sú v ňom uvedené. Ak napríklad obec vydá stavebné povolenie a toto ešte nie je právoplatné, tak nemožno začať podľa neho stavať. Podobne aj ak okresný súd odsúdi vraha napríklad na 20 rokov väzenia a rozsudok ešte nie je právoplatný, tak vrah ešte nejde do väzenia. Do väzenia pôjde, až keď bude rozsudok právoplatný a vykonateľný. Takže nepravoplatné rozhodnutie v zásade nemá žiadne právne účinky. Sú aj výnimky, ale o tých si povieme neskôr. Najprv si povedzme, kedy sa stane rozhodnutie právoplatným. Spravidla sa rozhodnutie alebo rozsudok stane právoplatným vtedy, keď je doručené tomu konkrétnemu adresátovi, komu je to rozhodnutie určené, a súčasne sa nemožno proti nemu odvolať. Čiže musia byť splnené dve podmienky. Je doručené a nemožno sa voči nemu odvolať. Odvolať sa nemožno vtedy, napríklad ak sa tá dotyčná osoba vzdala odvolania, alebo ak už uplynula lehota na odvolanie. Pokiaľ by sa však daná osoba odvolala, a teda žiadala ešte preskúmať to rozhodnutie odvolacím súdom alebo iným orgánom, tak v takom prípade vlastne naďalej zostáva rozhodnutie nepravoplatné a pokračuje sa v odvolacom konaní. A až keď rozhodne ten odvolací orgán, napríklad v prípade okresného súdu je odvolacím orgánom krajský súd, tak keď rozhodne krajský súd, tak až vtedy sa stane to rozhodnutie právoplatným. Musí byť ale samozrejme doručené adresátom. Čiže proti tomu rozhodnutiu krajského súdu už sa nedá ďalej odvolať a súčasne bolo rozhodnutie doručené adresátom, čiže nadobudlo právoplatnosť. Takéto rozhodnutie teda už zaväzuje adresátov a musia sa už začať podľa neho správať. Kým nepravoplatné rozhodnutie ešte nikoho nezaväzuje a nikto sa ním nemusí riadiť. Sú však aj výnimky. Výnimkou je napríklad predbežná vykonateľnosť rozhodnutia. To sú prípady, keď zákon považuje za potrebné, aby rozhodnutie bolo vykonateľné čo najskôr. Teda nečaká sa na nadobudnutie právoplatnosti, ale hneď ako ho prvostupňový orgán vydá, má nadobudnúť vykonateľnosť. Ide napríklad o rôzne rozhodnutia o predbežných opatreniach alebo rozhodnutia vo veci maloletých a podobne, kde je potrebné konať rýchlo a zabezpečiť napríklad starostlivosť od toho maloletého alebo zabraniť nejakému ohrozeniu života alebo škodám na zdraví a na majetku a podobne. Takže poznáme aj výnimky, kedy sú aj nepravoplatné rozhodnutia záväzné. Tých je však veľmi málo, takže to len tak okrajovo spomínam. Ďalšou vecou, ktorú si je treba zapamätať, je, že hoci sú právoplatné rozhodnutia už zásadne nezmeniteľné, to slovíčko zásadne znamená, že sú takisto určité výnimky, ktoré pripúšťajú, aby sa aj právoplatné rozhodnutie zmenilo. Napríklad sú to mimoriadne opravné prostriedky, cez ktoré možno meniť právoplatné rozhodnutia, ako je napríklad obnova konania, alebo napríklad dovolanie a podobne. Takže si to zhrňme, právoplatnosť je veľmi dôležitá vec a môže vlastne rozhodovať o tom, či sa tým rozhodnutím máme riadiť alebo nemáme riadiť. Takže je potrebné skúmať, kedy je rozhodnutie právoplatné a teda aj záväzné. Aby sme nezabudli na pani Evu, tak opäť si môžeme na jej prípade popísať, čo je to právoplatnosť rozhodnutia. Pani Eva vysúdila od svojej kamarátky 100 eur, ktoré jej požičala,
a ktoré jej tá známa nechcela vrátiť. Okresný súd vydal rozsudok, v ktorom uložil známej pani Evy, aby pani Eve vrátila 100 eur do 3 dní od pravoplatnosti rozhodnutia. Pani Eva s rozsudkom utekala za exekútorom a žiadala ho, aby ihneď začal exekúciu voči jej známej a aby vymohol tých 100 eur. Exekútor ju však sklamal a povedal jej, že rozhodnutie ešte nie je právoplatné a nemá na ňom ani doložku právoplatnosti. Tak ju poslal na okresný súd, aby si zaobstarala doložku právoplatnosti na tomto rozsudku. Keď prišla pani Eva na súd, zistila, že vo veci bolo podané odvolanie a teda jej známa podala odvolanie proti rozsudku okresného súdu a konanie bude pokračovať. Rozhodnutie, ktoré má v rukách pani Eva, konkrétne rozsudok okresného súdu, teda ešte nie je právoplatné a nikoho teda ešte nezaväzuje a ani na základe tohto rozsudku nemožno začať exekúciu. Pani Eva teda musí počkať ešte na skončenie odvolacieho konania a ak jej dá aj krajský súd za pravdu, bude môcť začať exekúciu voči svojej známej. To bolo v tejto časti všetko. Pokiaľ sa vám podcast páči, kliknite na jeho odoberanie. Do počutia na budúce.